vítam vás do nového videa. Dneska si ideme zahrať, asi vidíte, asi viete, ak viete čítať, tak viete Geometry Dash, proste. Práve som dokončil Jumper s 3 coinami. Inak Jumper už mám dávno dokončený, ale Jumper. A dokončil som X-Step. Kamo, ja neviem, jak sa mi to podarilo. Takže ideme skúsiť, som toho nehral. Som trochu pomalý, no, som to trochu seklo, lebo keď nahrávam video, ty kokoza, no, keď nahrávam video a väčšinou keď nahrávam video, tak som to seká, že je totál, že je mega. Ja sa idem pozrieť. Tak, kamo, ale prepáčte, že som nerozprával, lebo ja som kamo zabudol, že som ráne natáčal. Takže, sorry. Ja som aj zabudol, čo robím ráne. Že aká je moja práca, aj keď žiadna, ale Kafrfing sa rovná hovor. Nic som nepovedal. Hexagon. Na hexagon. Ideme. Theory of Everything 2. Theory of Everything 2. Come on, mne ide Theory of Everything, iba keď sa toho hnus nesaká, tak... Yes. Na 100% to už dám, no. Pítvora! Čo to bolo? Čo to bolo? Zas. Tak. Inak sorry ľudia, že nerozprávam vo videách, lebo ja kamo nie som úplne expert na rozprávanie do videí. A dajte like a odber na kanál Hra o život 01 letí. Lebo kamo, mám zase 10 odberateľov, tiež natáčam Geometry Dash a rôzne iné hry, napríklad Brawl Stars a no proste Bravo. Väčšinou Brawl Stars je jednoducho povedané. Jednoducho Bravo Stars. Kamo, čo to robím? Nie je úplne prepí. Ale ten Theory of Everything nejde, keď sa seká, kamo. Bo ja nezačnem to, jak sa mi seká, keď natáčam videa. Protože furt. Ale keď natáčam videa, tak mi to ide lepšie, ten Theory of Everything 2. Vidíte, čo sa furt deje? Ja ani nekliknem, ja kliknem raz. No sa to dostane. Tak. Ale bože, už. Tam sú smrti, ktoré ani normálne nejdu urobiť. Jak môžem u tohto zomrieť, ja som to kamo zemre. Ja serem na Theory of Everything. Ja skúsiť Geometria Dominatora, keď ho už mám. Geometria Dominator je super level, aj keď sa možno tak nasieram, že mám pomaličky, mám rozvlátený mobil a mám na ňom prasklinky, aj keď to absolútne nie pravá. Na mobile nemám ani jednu prasklinku. A to sa divíte, ja hrám Geometry Dash, bo ja som ani raz flákol som mobil asi 2-krát teda o stenu, ale krytom. Preto môj kryt je tak reálne, on je zlomený ten môj kryt. Ako takto je povedané.
A ešte k tomu je reálne na úplne tých rohoch úplne, že otrieskaný, bielený reálne, alebo on je červený, ja viem, mám červený krít, sorry. Taký neviem, proste červený krít má proste a on je úplne obitý reálne na týchto na rohoch, on je tam reálne bielý. No, tak. A keď sme úplne vyšli z geometrii dash, no. Hovorím o mojom kryte, ktorý bol rozpadnutý. Chcem získať posledný coin, lebo potrebujem jeden coin a mám deadlock. Dúfam, že ešte v tomto videu dáme deadlock. Lebo ja chcem ukázať deadlock, ja som rád, že všetkých deadlock nehral. A chcel by som. Kokos. To nejde. No ide, ale... No ide to, keď sa to rád dohral, ale... Je to skoro posledný level. Aj Blast Processing som dohral, aj Finger Dash, aj Dash. Aj Stereo Mendes. Áno, viem, že si divíte, že ja som dohral Stereo Mendes. Wow. Dokončilo to 1% ľudí na svete. Strašná pravda. Tento víkend možno vyjde video s mojím kamarátom Nikolásom. Komu ja sa chcem dostať do tej šípky, akože. Nehovorím nič. Yes! To bolo tesné. Som skoro zemeral, som bol mega blízko toho. Môj spev, ktorý znie ako T, reálne, lebo aj hovorím T, tak na nič je na hublen. Nie na kaka. Teraz reálne zachytil, že dohrám to. Jupi, som strašne rád. A prosím, píšte komentáre, reálne ste napísali mi na nohe videa tak 1-2 komentáre. Fakt píšte prosím komentáre. Píšte komentáre, to zviditeľuje moje video a bude viac slávnejšie, takže prosím. No, tak kamo, ale je to nej. Ja neviem, čo to robím. Poslednej dobe som taký zbláznený. Lebo kamo, máme testy a v škole posledný mesiac do konca školy, kamo, za chvíľu letné prázdniny. A ráne včera sme mali slovenčinu testy. A dneska matiku. Kamo, to bolo proste... Som išiel, kamo... Hrozné proste, na čo. Kamo, ja... Ja chcem pred vašimi očami dohrať teóriové very... Bože, teóriové very, to by už dačo bolo. Kamo, chcem dohrať Blast Processing... Toto není Blast Processing geometria dominatora. Ale bože, mne sa to seká hnusné nahrávanie videí. Takže rád natáčam videa, rád nahrávam, ale neznášam to, ako sa to väčšinou seká. No väčšinou. No, seká sa to aj kvôli tomu, že mám pol pamäti, no nie hieram fotek. Dobre, ale v mobile mám fotky z roku 2016, vtedy som ani nežil reálne. Sú ešte fotky, bo ja mám na mojom mobile účet mojej mamy. A to sú ešte fotky, ako ja som nežil. A ako oni dačo fotili. Takže, kamo, ja som vtedy ani nežil. Dobre. Ja som to,
Môžete mi napísať pod komentári, že som úplne vydretá húba. Ja som plný. Taká duj, ja neviem, čo to v poslednej dobe hovorím po tých testoch. Lebo ja z tých testov umieram. A viete čo? Ešte zajtra. Čo bude zajtra? Štvrtok. Áno, štvrtok bude zajtra. Hej, štvrtok. Nie som vydretý debil. Proste zajtra štvrtok. A zajtra sa nás pôjdeme ešte na počítače a tam sa nás budú pýtať. Ako sa ti páčili testy? Aké to bolo? Ťažké, ľahké? Proste bude to taký dotazník. Proste na počítači. Proste... Ja viem, že to vyzerá, ako keby som hovoril o tom, akože čo sa bude diať a tak, ale nie, hrám Geometry Dash, to je video reálne z Geometry Dashu a hovorím o úplne iných veciach, ako je Geometry. Kamu ja neviem ani rozprávať, ja som kamu už ako Porty, kamu Porty neviem vôbec rozprávať, ale že vôbec, ten furt robí si vymýšľa slova, Porty. A nevydal už asi 2 mesiace video, to už musí napraviť fakt. A dajte Porty mu odber. Aj keď polovica z vás, čo ma pozerá, tak ho asi nepoznáte. A dajte odber aj Vítkovi. Je chudák, že má 700 000 odberateľov a reálne asi 700 090 odberateľov. Za posledné 2 mesiace mu dali tak 100 odberov. No jeho iný, ja neviem, proste robí videá dobre. Že je to dobrý youtuber, ale... No proste. Je dobrý youtuber, ale... Odberatelia mu skoro vôbec neprirastajú. Lebo... Jeho videá trvajú reálne 8 minút. Či to 8 minút? Moje video je teraz dlhšie než jeho. Mám moje video 12 minút, kamo v tejto chvíli. Bože môj! A pozrite si video, moje predposledné video, ešte po tomto, či pred týmto videom, tak je ešte jedno video, čo som nahral včera. Aj včera, dnes som debil a je to o kúzelníkoch. No, nevolá sa to kúzelníci, nemá to žiadny názov, ako vždy, samozrejme, ale je to o kúzelníkoch. A to dobré video. A pozrite sa, aj na to hra o životnú aj na leti, to je kanál môjho kamaráta, som vám hovoril, nech mu dáte odberá. Aj on má také video, iba on má kratšie. No nie taký isté, nemá úplne, ale ja mám iné, lebo každý sme to inak natáčali. Ale to čo bolo teraz za smrť? Kamo to nešlo úplne, no a boháča. To je ťažké. No ťažké. Mi treba jeden coin reálne, aby som mal 30 coinov hnusných. Bude mať, komu deadlock, deadlock, zamknutá smrť. Teória of pravou, neviem, jasívka, konečne. To značí, že sa snad niekde dostaneme a dúfam, že sa to fakt nezaklikol. Yes. To už viem. To som už robil toľkokrát, že to viem. Do prdele, 83%. Ešte k tomu skôr. Dobre, už mám 39% na mobile.
Dobre, mne už išla na mňa tá nabíjačka, kvôli tomu furt zeberám. Ja sa mi to seká, už to seká. Bože môj. Bože môj. Ja sa idem zabiť v Robloxe. Čo to bolo? What the hell? Jovan ma sa chodilo do toho portálu a ja som na ničo. Už som sa prebugoval do toho. Ja som to videl, som to videl na šortoch a ja som ani nevidel. Zabudol, že sa to robí. Jak sa to robí, čakaj. Jest raketí šípka. Doznačuje sa na čo dobre. Lebo ja som zabral. A napíšte do komentárov, či sa vám moje videjka páčia. Či vám moje videjka páčia. A napíšte mi tie vaše IDčka z Geometry Dash. A proste... Keď napíšete to IDčko, ja sa váš level zahrám. Takže, ak chcete byť v mojom videu, samozrejme to bude náhodne, ale ak chcete byť v mojom videu, proste to tam napíšte. Ja to budem losovať. No, si viem vybrať náhodne. Čo som to robil? Tam ešte koľkokrát tam zebrem. Yes. Yes. To nie pokazać. Sposób, czym nie zaklikał. To prdele, 86%. Kámo. Bože môj. To bolo akože... Jak som tam zabral. No videl som to, ale... Mám to zachytené na kamere. Vidíte, aké sú v tejto hre divné bugy? Kámo, jak som tam mohol zamerať, to nejde. Nejde, keď to nenačasuješ, ale
prísam tomu, že ja som to klikol, ale to klikol dneska. Viem prečo, mám lagy. No nemám lagy, ale keď natáčam Shut the fuck up. Nic nepovedal. Jak jsem získal ten coin, ako som deadlock. Ja som úplne fakt nikdy neviem, ako vyzerá, lebo som videl videjka, ale inakšie vôbec. Dobre, ja som sa zakožil, čo som tu urobil. Ja som úplne nahodne zobral coinom, som sa poškrabal. Aj bože môj. Kámo, ja už mám, viete čo ľudia, ja si myslím, že toto by mohlo byť koniec. A ľudia, zatiaľ si myslím, že môže byť koniec. Takže ľudia zatiaľ čau.